Keď chcete prežiť, musíte zaspívať moju pesničku. Veľa roky prešli. Keď zaspívate, môžete ísť domu. PS Nadorov syn. Jaj! Pesničku chce ľudze! Ešte raz, Oľ, ešte raz to čítaj. Oni normálne, ľudia, vy foťte sebe, dajte do prekladu, oni sejú normálne, že sme špívali! Ľudze, foťte toto. I foťte sebe, ľudia. Čítaj ešte raz. Keď chcete prežiť, musíte zašpívať mojomu synovi. Veľa roky prešli. Keď zašpívate, môžete ísť domu. PS Nadorov syn. Ty pičo! More, hej, da co nás zaspuknú. More, hej, da co nás zaspuknú. Ja tú písničku neznám. Hej, ja tú písničku neznám, ja musím zaspiať inou. Jajkame Matijo, Andreša, čo sme pejo. A ideš, hopa. Hopa. Ty pičo! Ja znal! Ty pičo! Ja znal! Ty pičo! Ľudze! Nie. Hej! Uchpal si chuj! Ľudze, ja to musím urobiť. Jak furt. Verte mi. Zdechneme, Paťu, zdechneme. Ja to podrž to. Zdechneme, Paťu, zdechneme. Ktorá to bola? Veľa roky prešli, Paťu. Ľudia, idem na to. Jaj, Bože môj. Ticho. Čekaj, ale on povedal šicky. Šicky? Ďakujem za ružičky, ľudia, keď umrem, tá aspoň umrem u Stačí ružičku. iba ty a ja. Musíme to robiť. Iba ty a ja. Kamerujte, Ja tú písničku neznám. Kameruj ho. Čekaj, musíme podať sílu sebe. To bolo bars. Chlapci, nie. To bolo bars. More ulapulce za novu, chlopec, co ešte? Koniec. Páce noha, ľudia. Chceš? Páce, aký máš špinavý písky. Páce tam. Páce tam. To z píska mamu zrobil. Ľudze, treba zašpívať tú pesničku. No. Musíme. Podrž to. Podrž. No. Čekaj. Musíme sa na to pripraviť. Čekaj, pripravíme sa, ne? Musíme sa na to pripraviť. No. Ej. Priprav sa na ňu. Priprav sa na ňu. Dobre, dosť. Stačí! Poď tu, ideme. Ideme na to. Paťo, to dá co cíti. Ružičky, poďte. Musíme ju zaspievať. Lidi, podpoříme. Ty pičo! Počekej, Paťo, on chce pozíkat. Tak on chce Paťa. Tak počekej, on chce pozíkat. Íď do jebania. Ty pičo. Chlapci. Chlapci. Musíme, on nechce, že sme ju zašpívali. Musíme ju zašpívať. On nechce, že sme ju zašpívali, Paťu. Ale musíme. Spívej. Musíme ju zašpívať. No rýchle, slyším zase nejaký krotky zvuky. Dobre. Šláme. Podrž to. Spívaj. Íď zedničku. Daj mi ruku. Dobre. Íď zedničku. Daj tak. Je to jak Jiří Kon a Lena Vodráčková. Jeďte. Ideš. Čekaj. Na co čekaj, more, že mu Daj, pojdu bych šmal, Nebiruje u Ideme. Jaj, veľa roky prešli. Hej, na lásku si zabudla. To je jeho pesnička. Hej, Nadorova. nikdajší mi. Nikdajší mi nepovedzela, či ľúbiš. Chlapci, daj to sem. Má ho. Bere ho. Zobralo. Co teraz, hej? Ušli, more, ušli. Co teraz? Paťo ušel. Co teraz?
Ľudze, co teraz? Žal ho, ľudze. Však Boris tam dělá nějaké zvuky. More, tam on ho... Děvča. Tam oni všetci gajú. Co to? Co to? More, co to? More, co to? Co si zrobil? More, co si zrobil? Fajně cickal. Co? Fajně. Ty... Cickal, co ty pozeráte? Joj, polámal mu svetlo. Ticho mi gejové. Však polámal mu svetlo, ľudze. Jo? More, dojebal si svetlo. Daj tu, ja spravím, na. Čimleju. Daj tu, ja spravím si Dobre, svetlo. už mám. Co si kázal, že by si mal takú porážku, jak Borovka mal? Hej! Ešte raz toto zrobíš? Čom si mu dal do píska? Čom si mu dal do Si nás píska? pocigal. On to ode mne pýtal! Ale kto o tebe pýtal? O ten posladcu baterky! Ale čom si dal mojemu bratovi do píska? Rakúnu by si mal, že by si mal rakúnu dneska, jak Albina mala. More, tá co autorí? Hanďbu mi robíš tu. Já. Cicho, cicho. Cicho, co nám? Cicho, co nám? Nočný kľud na oči uderí. No bodaj by uderil tebe nočný kľud. Že by si uderil na veky. Že by si mal žne. Nesmieš, že mu rakúnu už mal. Že môžeš mať. Že by vás plodovú vodu preháňalo. Jaj, Nová voda. more mu nás nazad prekľal. Chlapci. Ze Slovenska? Ale čekajte, S tým dať co musím mať z Míky. tu máš? Do Slovenska. Vúny, nie? Bo on taký vysoký. Páce, aký bún merí. No dobre, ale čom si žal brata dozadu a dal si mu do píska? Nič. Nič, už nič je tu. Čekaj, ja sa Tu je opýtam. nič, chlapci, tu je už nič, chápeš? Ja Tu sa je ho nič. opýtam hebrejsky. Hebrejsky tu je sa ho nič. opýtam. Hebrejský? Hej, podrž. More, čúri se. Hej, chlapci! Do prdele. Chlapci, bez ranky. Nedělej, more. Ale dej, teď jsme opíčali. Jdeme pryč. Ty vole, chlapci, to je bárs. Strach do mě. To je bárs, chlapci. Protože mi čul ženu stama z hore. Hej. Chlapci, to už je prehnato tu. Chlapci, tu je dachto, tu je ešte dachto, chlapci. Okrem nádora, ešte dachto tu je, chlapci, vy mi neverili. Neverili sa mi, utrali vám, chlapci, neškaj. Oni nedajú pokoj, dokým neuvidza krev. Teraz uvidza krev. Teraz uvidza krev. Domáš? Uvidza krev, teraz uvidza. Domáš, že uvidza krev? Ale Teraz normálne uvidza krev, chlapci. ja sa ho sem opýtať, že čom si dal do píska. Počkej, bo už zase začíná. Hej, More tam zabíja. hej. Mu zabíja. Hop tiba. Hop tiba. Dosť, rakúnu by si mal. Dosť, chlapci, tam je. Kaj. Chlapci, tam je za stromom. Do piči. Čo si jebe? Chlapci. Nazad šolhead. Nazad, more, nazad chcel ho podzigať. Teraz Teraz na našoho vysokoho chcel podzigať. More. Co? Nazad! Pušme! Ty pičo, more. Na! More, toto není možný už. More. Však on to už preháňa. Bodaj si šoliak Albína. Dal mu, normálne, dal mu celého. Chlapci, Bro, to neboli už pre na ceric. to. Neboli ceric, bro. More, Má on znásilňuje. Co má? Co mal? On má pod sobou stožiar. Co mal pod sobu? Pod sobou má lampu. Lampu! Pod sobou má lampu. Lampu! Ideš. Vandáme? Hej. Ale chlapci. Ty pičo. Rakovinu by si mal so stožiarom. Tebe uderi. Môžeš?
Na, podrž to. Podrž to. Môžeš nám kazať, čom si žal brata dozadu a uchpal si mu do píska? O, Santa la Sente Sinti. Ticho. O, Santa la Maria, Santa la Sente. Ticho. Čo zdaco, chlap, bro, znáš, co ty musíš zrobiť? Co? Ty musíš zrobiť očistu. Ja musím zrobiť očistu. Chlapci, deti našo, deti, Ja musím zrobiť očistu. musíš zrobiť Takto očistu. sem. Takže ľudia moji, Íď za... ľudia, píšte všetky 666. Kodomore! Píšte všetky 666. Píšte 666. Bo teraz to bude tlak. Na jeho stream. Píšte. Píšte 666. Stream na každý jeden stream. Ľudia, píšte. Daj čur hlas. Ticho. Čur hlas. Že by si mal nádor. Ty čo? Ľudia, ja to musím urobiť a bude koniec. Podrž to. Už tam máš šesky. Podrž to. Co si jebe? Ale musíme ucekať. Jak začneme ucekať. Však na mne kameru si dal. Hej? Prepáč, tak to otoč. Kominu by si mal. Prepáčte mi, ľudia. Ja to teraz urobím, hej? Ja mu vždycky píše 666. Dikča. Ľudze. Šoker. Čo to? Zavri bránu.